Ahoj, prepáč, nedalo sa skôr. Mám teda prekvapenie. Novú pesničku? Čau, kočka. Novú pesničku dohral pred chvíľou. V tvojom mene som pozrážal pár faniniek, už sú na iske. Tak ho nepočúvaj, ho klame. Pravda, hral starú pesničku. Už ti dovolili návštevy? Vieš čo, zatiaľ iba na vozíku, ale akože ja ti požičiam, ak treba. Odkedy si preč, radom stále viac. Si v pohode? Toto sa ma prosím ťa už nepýtaj. Ty tam máš nejakého frajera, či čo? Fakt mi chýbate, chalani. Pôjdem sa pozrieť, čo sa stalo dole. Čaute. Musel si to kecať? Nie, ale to by potom nebola sranda, vieš.